Čaute, čaute, vítajte späť na Majky Moto a nachádzame sa na našom krásnom Slovakia ringu s okruhármi. Máme poslednú akciu 2023 v septembri, za nami môžete vidieť motorky, ja, Johnny, Kubo. Dneska sme takto pekne po dvoma stanmi, máme po prvej jazde, ráno som trošku zaspal, takže som nestihol spraviť ranné video, ale začíname jazdiť a dneska má byť veľmi pekné počasie, možno až moc, takže asi nám zase bude teplo. Ale uvidíme, ako to pôjde, naladení sme pozitívne, tak poďme na to. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Čaute, čaute, ako môžete vidieť, začína to schnúť. Ja som teraz nejaké kola odjazdil na mokru, konečne, prvýkrát, na mokrých gumách, na pirelkách. Takže celkom zaujímavá skúsenosť. Držalo, akože bol som hlboko pod limitom, ale tak chcel som skúsiť. Teraz to už schne, už to není ani na mokré, ani na suché. Nejakí chalani vyšli na suchých, tak uvidíme, čo povedia a môžem zhadzovať kolesa zase dole. Ale deň pokračuje. Čaute, čaute. Tak ako môžete vidieť, počasie sa umudrilo. Máme v podstate úplne sucho skoro, teraz na trati je teda úplne sucho. Ja už pre istotu nachystaný a za 15 minút ideme 600-kový závod. Keďže tie jazdy včerajšie, dnešné boli také žiadne, všelijaké, tak 26. miesto, ale už nie sme v Ultis. Už sme 600-kový. Takže aspoň sa za niekoho možno zavesím, možno to nejak zlepším rýchlim. Držte palce, za 15 minút je štart a štart je najdôležitejší. Natankované máme preto teda znova z mokrých násliky, tak som zvedavý, ako mi to pôjde a začneme robiť.
few moments later.
sa zase z auta, ako aj na posledných okruhároch. Máme po dvojdňovej akcii a vraciam sa práve akurát domov späť. Tu môžete vidieť naloženú Gixxeru a auto plné výbavy. To boli zaujímavé 2 dni. Bohužiaľ, žiadne osobné rekordy nepadali, čo ma dosť mrzí a očakával som trošku nejaké zlepšenie. Útorok bol o tom, že do obeda nám pršalo, takže ja som nahodil mokré pneumatiky prvýkrát v živote, takže to bol skôr taký pokus omyl. Skúšal som, ako sa to správa, ako sa to chová na vode. Bolo to skôr také vlhké, viac ako mokré. Na začiatku toho mokrého bolo po daždi a potom to začalo schnúť veľmi rýchlo. A v druhej rozjazde som sa sám vrátil, lebo som už pochopil, že moc sucho na mokré pneumatiky. 2-3 zákruty boli ešte také, akože pokiaľ inde bola suchá stopa, takže vypadlo aspoň pár kôl na mokrých pneumatikách. Potom zostalo čakanie, čo sa bude diať a po obede boli závody, ktoré nakoniec boli úplne na suchu, čo teda bolo celkom fajn. Keďže sme v pondelok jazdili v C-čkovej skupine a v rámci rozpisu som bol v útorok druhý najrýchlejší v C-čku, tak všetci ostatní viac menej jazdili pomalšie. Vždycky, keď sme s kamošom niekoho dobehli, týmto ťa pozdravujem, Kubo, vždycky, keď sme niekoho dobehli, tak nás proste zdržala. My sme namiesto nejakých našich časov jazdili o 6-7 sekúnd horšie, lebo sme skončili vždycky také akéby kolóne za niekým. To veľmi nepomohlo, takže sme si veľa nenajazdili, potom normálne sme sa vypýtali do dvojky, do B-čkovej skupiny. Tam tie časy už šli dole a stabilnejšie, ale to bola jedna jediná rozjazda, takže veľa sme to nenatrénovali, bohužiaľ, trošku akože zabitý čas, niektoré kolá, ale však čo už. Ako ste mohli vidieť, 600-ková skupina v rámci závodov bola hodne vyrovnaná na začiatku. Už sa nemôžem vyhovárať na to, že chalani majú litre a nemôžem ho predbehnúť na rovine, keďže sme boli všetko 600-ky, takže sa nemám na čo vyhovoriť, to je to najhoršie na to. Ale jazdil som stabilné časy, nie rýchle, akože vôbec nie som z toho nadšený, som z toho dosť sklamaný a neviem, kde proste ten čas strácam, lebo stále som 4-5 sekúnd za vlastným osobákom. Po tom páde to stále proste není to ono a ja neviem proste, že kde, čo, ako, asi to stále budú náklony na jazdy. Ja si myslím, že keby som sa niekoho opýtal, že povedz mi, že kde som najpomalšie, tak mi poviem, že všade. Lebo mám ten dojem, že to je všade. Na nájazdoch, do zákrut, v zákrutách, na výjazdoch, proste všade mám pocit, že tá rezerva je obrovská. Ale tak aspoň by som aj povedal, že viem, kde robím chyby, ale tak je to celokolo. Takže teóriu poznám, akože lajnu tiež poznám, tiež viem, kde mám brzdiť, kde mám pridávať, ale keď tam na tom sedíš, tak je to trošku iné, je trošku ťažšie, takže snaha je, táto sezóna je asi už stratená, takže zimná sezóna údržbová prichádza, ventily, proste vôle, časovanie, pretesnenie a neviem čo všetko proste prichádza, takže no nebudem to naťahovať. Ďakujem za sledovanie, dúfam, že ste si užili aj trošku sezónu, dúfam, že ste si vy pojazdili na ringu a ak nie, tak určite doporučujem. V oktobri ešte nejaké jazdy budú, povie, kedy toto video vyjde, lebo som ešte jazdil furt Brno, sorry, takže lúčim sa s vami a dúfam, že na budúci rok teda začnú padať osobáky, lebo už budem naozaj že nasratý. Takže ďakujem za sledovanie, subscribe, like, koment, ak sa ti dá, budem veľmi vďačný a vidíme sa na trati alebo na ceste. Čau, čau.